Bratia a sestry, všetkých vás vítam v Božom chráme, aj keď mnohí zajtra už nastupujú do práce a vlastne budú mať po sviatkoch. Liturgicky sme ešte stále akoby uprostred vianočného obdobia. Máme druhú nedeľu po narodení Pána a očakávame si druhý veľký vrchol Vianoc, ktorým bude sviatok zjavenia Pána, ktorý prežijeme v stredu. A tak teda vlastne venujeme sa ešte stále tej vianočnej téme a oslave narodenia nášho Pána Ježiša Krista. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Na počiatku bolo slovo, a slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze Neho, a bez Neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život, a život bol svetlom ľudí. A svetlo vo tmách svieti, a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete, a svet povstal skrze neho, a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného, a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno. Čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Ján o ňom vydal svedectvo a volal. Toto je ten, o ktorom som hovoril, ten, čo príde po mne, je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Z jeho plnosti sme my všetci dostali milosť za milosťou. Lebo ak zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, milí priatelia, musím sa priznať, že ako dieťa som, ma nie ako dieťa, ako v mladosti celkovo, som veľmi nemá rád toto evanjelium, ktoré sme čítali, tento text, lebo som mu nerozumel. Neviem, či mu teraz rozumiem, ale teraz mi je aspoň jasné, že patrí k Vianociam. Hoci nehovorí o Betleheme, ktorí ste boli vo Svätej Zemi, tak si možno spomínate, v ktorej časti, v ktorom meste je nápis s citátom z tejto časti Slovo sa stalo telom. Viete, kde to je? V Nazarete, v Bazílike zvestovania. To si ešte aj s tým, že hik
verbum caro factum est, tu sa slovo stalo telom, keď Mária počala. Avšak Ján evanjelista nehovorí, kde, on hovorí, čo je dôležité. Ba zdá sa, že ten text vôbec nie je o malom Ježiškovi. Je to lirický úvod do jeho evanjelia, v ktorom vystupuje jediná osoba, a to je Ján Krstiteľ. A jeho svedectvo prichádza pri Ježišovej dospelosti. Vlastne Ján akoby hovoril o tom Ježišovi, ktorý začína učiť, ktorý začína svoj príbeh verejného účinkovania. Teda, o čo ide v tomto texte? Ide o ukázanie, kto je to. Ján, uvádzajúci Ježišov príbeh, na prvom mieste hovorí, o koho v tomto príbehu pôjde. A v tomto slova zmysle text patrí k Vianociam. Nielen preto, že je v úvode Jánovho evanjelia na začiatku, a Vianoce sú začiatkom Ježišovho života, ale aj preto, že pri oslavách narodenín väčšinou nehovoríme iba o tom, čo sa stalo, keď sa človek narodil, nie, ale hovoríme, kto je tento človek pre nás, čo znamená v našom živote. Včera som bol na oslave jedného 60-tníka, na mojom hlase poznačak, ale veľa sme nespievali, iba trošku. No a tam som si uvedomil, že ako o tom človekovi nejako hovorili tí ľudia, keďže železničiar na príbehu vagónov hovorili o jeho detstve, o škole, o rodine, o viere, o charite, ktorá znamená časť jeho života. Kto ten človek, pre koho z prítomných je? Zaujímavé bol aj úvod, lebo oslávenec predstavil všetkých hostí a zase vyjadril, čo ten človek znamená pre neho v jeho živote. Naozaj človek je určený vzťahmi. To je naše určenie. Každý je niekoho syn alebo dcéra, niekoho spolužiak, kamarát, manžel, otec, matka, kolega, priateľ. A tie vzťahy sú niekedy podstatnejšie ako to, čo sa udeje alebo udialo v našom živote. Napríklad povieme, napriek všetkému, čo sa stalo, nie, si moje dieťa, alebo si môj partner. Tie vzťahy určujú náš život. A preto Ján začína svoje evanjelium určením, akýmsi popisom základných vzťahov o Ježišovi. Začína základným vzťahom v Bohu samom. To boli tie úvodné slova. Na počiatku bolo slovo, slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Druhá osoba Najsvätejšej Trojice, Boh Syn. A vzťah k ľuďom, slovo sa stalo telom. Vzťah k histórii plní úlohu Mesiáša. O tom vydáva svedectvo Ján ako posledný z prorokov, že ten, kto príde po mne, bol predo mnou, je oveľa väčší ako ja. A v určitom slova zmysle vzťah národu, a ako to Ján hovorí, že ak zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Teda najskôr Ján hovorí tieto základné vzťahy a potom hovorí Ježišov príbeh, čo robil a čo učil. Lukáš a Matúš opisujú iné vzťahy cez príbeh o narodení, ale tiež tam je zdôraznené, bude to Boží syn, to základné umiestnenie. Kedy má tá oslava Vianoc zmysel pre nás? Keď využijeme jeho základný vzťah k nám.
Keď si uvedomujeme, že Boh je láska a naplno prežijeme túto vec, keď príjmeme jeho základný dar, a to tiež odznelo v tom texte, o čom je ten základný dar, s čím prišiel pre nás, pre tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. I o tomto je Jánov prolog. Prečo sa to všetko stalo? To je motív. Preto sa slovo stalo telom, preto sa Boh stal človekom, aby nás urobil Božími deťmi. A tak môžeme povedať, že Vianoce sú o prehlbení tejto viery tým, ktorí uverili. To je cieľ celých týchto sviatkov a našich osláv. Nechápali sme ho možno vždy, ako som vravil, keď som malý, nechápal som ten text, lebo Vianoce pre mňa boli o darčekoch, keď som bol väčší, možno boli o romantike. Ale dnes verím, že je to v prvom rade o mojom vzťahu k Bohu a o prehlbení mojej viery. A to chcem aj vám, aj sebe znovu popriať. Na jednej strane, aby sme boli deti, Božie deti, na druhej strane, aby sme boli dospelí alebo zrelí veriaci. Amen. Liturgický prehľad nám hovorí, že v stredu bude slávnosť zjavenia Pána, ľudovo nazývaná aj Traja králi. Je to prikázaný sviatok. Na budúcu nedeľu budeme prežívať sviatok krstu Krista Pána. Dnes o 14.30 bude v kostole prvonedeľná adorácia, požehnanie náboženských predmetov a stretnutie ružencového bratstva. V stredu sú sväté omše v nedeľnom režime, teda 7.30, o 9.00, 10.30 a o 18.00 vo Farskom kostole, o 9.00 v Mariánskom. Pri svätej omši o 9.00 hodine v stredu na zjavenie Pána, tu vo Farskom kostole sa budeme modliť za naše mesto. Bohoslúžbu bude hudobne sprevádzať školský orchester základnej umeleckej školy a miešaný zbor Rozkvet. Keďže sa potrebujú rozložiť pred tou svetovou omšou, tak tie klasické modlitby medzi svetými omšami nebudú medzi touto pol 8 a 9. V Mariánskom kostole počas bohoslúžby, teda v tom istom čase o 9. zaspieva spevácky zbor svätého Martina z Bojníc, ktorý vás po svätej omši pozýva i na krátky koncert. Vo štvrtok a piatok predpoludním vyslúžime sviatosti chorým doma, tým, ktorých zvykneme navštevovať na prvý piatok mesiaca. V sobotu po večernej svätej omši sa budeme v kostole modliť za rodiny. Na budúcu nedeľu končí liturgické vianočné obdobie. Kto má záujem o požehnanie príbytku v trojkráľovom období, čo je vlastne tento týždeň, nech nahlási sa na farskom úrade svoju adresu a telefónne číslo, alebo si dohodne termín priamo s kňazom. Stále opakujeme, že Prievidská charita Dom svätého Vincenta príjme do plného pracovného pomeru kuchára alebo kuchárku. Bližšie informácie získate u jej riaditeľa. Pozývame vás tiež na 16. farský ples, ktorý sa uskutoční v kultúrnom dome v Necpaloch 23. januára. Vstupenky si môžete zakúpiť vždy v stredu po 17. hodine, teda po večernej svätej omši v sakristii farského kostola, alebo osobne u pána Milana Petráša. Bližšie informácie sú na oznamovacích tabuliach. Koledníci dobrej noviny, ktorí teda koledovali v sobotu a nedeľu pred týždňom, vyzbierali 4475 eur.
Z peňazí budú podporené projekty na budovanie studní v keňskej diecéze Lodvar. To si tiež môžete pozrieť na stránke Dobrej noviny. Prajem vám krásnu nedeľu i celý týždeň, ktorý, ako som vravel, bude posledným v tomto vianočnom období, aj s jeho vrcholom, sviatkom zjavenia Pána. Príjmite požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Dnešný deň sa radujme a veselo spievajme. Dnešný deň sa radujme a veselo spievajme. Ježiškovi malému, jasliach vloženému, Ježišku, milý synáčku. Krásna panna prečistá, porodila nám Krista. Krásna panna prečistá, porodila nám Krista. Jasličky ho vložila, plienkami ho položila. Spí, Ježišku, milý.